Celý náš život sme obklopení susedmi, spolužiakmi a neskôr kolegami v práci, z ktorých sa veľakrát stanú naši priatelia. Niekedy je však lepšie nemať kamaráta, ako mať toho nesprávneho. V dnešnom videu si povieme, ako odhaliť falošných ľudí vo vašom okolí. Horšie, než mať v živote nepriateľov, je mať nepriateľov, ktorí sa tvária ako priatelia. Nikdy neviete, čo od nich môžete čakať, nikdy neviete, ako sa zachovajú a aké sú ich úmysly. Niekedy je na prvý pohľad jasné, kto je váš kamarát a kto je na úplne opačnej strane, no niekedy je to ťažšie a preto si teraz povieme zo pár vecí, ktorými spoznáte, kto je váš skutočný priateľ. Číslo 1. V núdzi poznáš priateľa. Naozajstný priateľ je pri vás stále, nielen keď niečo potrebuje. Naopak, falošný priateľ je pri vás vždy, len nie keď to potrebujete. Ako náhle sa stane niečo dôležité, nepríjemné alebo nebezpečné, falošní priatelia dávajú i hneď ruky preč. Nepomôžu vám, pokiaľ z toho oni nebudú mať žiadny zisk. Rozhliadnite sa okolo seba a spomeňte si na ľudí, ktorí vám pomohli, keď ste to najviac potrebovali. Spomeňte si na tých, ktorí pri vás ostali, aj keď nemuseli. To sú vaši praví priatelia, ktorí za vás dajú aj ruku do ohňa. A takých nebýva veľa, tak si ich vážte. Číslo 2. Neponižujú vás. Určite poznáte aspoň jedného kamaráta, ktorý sa vás snaží zhodiť pred ostatnými pri akékoľvek príležitosti. Síce povie, že to urobil len zo srandy a nie je to nič vážne, ale pravda je, že sa snaží dostať vyššie v akomsi sociálnom rebríčku. Poníži vás a myslí si, že ho to automaticky dostane na vyššiu pozíciu a bude viac obľúbený. No takto to vôbec nefunguje. Na chvíľu bude mať síce pocit, že to tak je, ľudia okolo neho sa budú smiať, budú ho mať radi, no postupom času pri ňom zostanú len ľudia rovnakí ako je on a nikdy nebude mať okolo seba pravých priateľov. Toto pravý priateľ nikdy neurobí. Nebude vás osočovať alebo ohovárať len preto, aby sa on mal lepšie, alebo aby vám spravil napriek. Číslo 3. Nezávidia vám. Závisť medzi ľuďmi veľmi populárna emócia. Jedna vec, pri ktorej veľmi ľahko uvidíte, kto je váš pravý priateľ a kto je falošný, je úspech. Vaši praví priatelia vám zablahoželajú k dosiahnutiu istého cieľa alebo úspechu a navrhnú vám ho spolu osláviť. Majú radosť z toho, že ste uspeli a tešia sa s vami. Falošní priatelia vám naopak závidia a veľmi často sa stane, že sa dopočujete, že znehodnocujú vaše úspechy pred ostatnými. Nedokážu nič sami a preto ako náhle niečo dokážete vy, snažia sa vám to prekaziť. A samozrejme, nič neodhalí falošných kamarátov viac ako to, že sa o vás zrazu začnú zaujímať, ako náhle niečo dosiahnete. Takýchto ľudí sa treba čím skôr zbaviť. Číslo 4. Záleží im na vás. Praví priatelia vedia, že nie každý deň je nedeľa, nevždy sa nám darí a máme super náladu. Práve v ťažkých časoch sú priatelia pri vás, snažia sa vám pomôcť ako len môžu a snažia sa vás rozveseliť. Pravému priateľovi sa takisto môžete zdôveriť s vašim najväčším tajomstvom a nemusíte sa báť, že by ho niekomu prezradil. Pravý priateľ vám vždy kryje chrbát. Môžete sa mu posťažovať na všetko vo vašom živote a vypočuje vás. Niekedy to je všetko, čo človek v danej chvíli potrebuje. Číslo 5. Nesnažia sa vás zmeniť. Každý z nás má nejaké zlozvyky, nepríjemné povahové vlastnosti alebo inak povedané nedostatky. Pravý priateľ vám o nich povie alebo vás upozorní, ak by vám mali spôsobiť nejaké nepríjemnosti. Inak vás akceptuje so všetkými vašimi chybami a nedostatkami. Falošný priateľ, ak ho vôbec môžeme nazvať priateľom, vás ani zďaleka neakceptuje takého, aký ste a za každú cenu sa vás snaží zmeniť. Vytýka vám každú maličkosť a ak vám niektorý z vašich nedostatkov spôsobí ťažkosti, on bude ten prvý, ktorý vám povie, že vám to hovoril a že mal pravdu. Toto boli základné typy, ktorými odlišíte pravého priateľa od toho falošného. V ďalšom videu si môžeme povedať niečo o tom, ako sa zbaviť falošných priateľov, alebo ako zistiť, kto sa z nich ešte možno zmení. Ak by ste však chceli vidieť video o nejakej vašej téme, určite to napíšte dole do komentára. Ďakujeme vám za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.